Obec Liptovský Ján musí štátu vrátiť viac ako 117 000 eur. Pred 4 rokmi za ne zrekonštruovala námestia. Kontrolóri z Ministerstva pôdohospodárstva zistili nezrovnalosti v použití peňazí z eurofondov. Už v minulosti na ne upozorňovali aj občianski aktivisti. Obec pochybenia odmieta. Toto námestie a prilahlé ulice v Liptovskom Jáne rekonštruovali ešte v roku 2011. Z fondov Európskej únie na to obec získala 400 000 eur. Časť z nich využila na odvodňovacie žľaby, podľa občianskych aktivistov v rozpore so zákonom. Keď máte vyfakturované žľaby ľatinové a sú to plastové, tak to aj malé dieťa vie v podstate, že ten plast je asi menej kvalitný. Obec pripúšťa nezrovnalosti vo výkaze použitých žľabov, no odmieta pochybenie v projekte podporeného Európskou úniou. Stále si myslíme, že obec zrealizovala projekt v súlade s projektovou dokumentáciou a na všetky skutočnosti bol riadiaci orgán v čase upozornený, že sú tam nezrovnalosti v písaní. Riadiacim orgánom bol odbor úradu Žilinského samosprávneho kraja, ktorý o nezrovnalostiach vo vykázaných a skutočne uložených žľabov vedel, súhlasil s tým a obci náklady preplatil z fondov Európskej únie. Vedúceho odboru to po 4 rokoch stálo miesto. Dôvodom tohto odvolania sú závery a zistenia, ktoré vypracovalo Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky v súvislosti s projektom revitalizácia námestia v obci Liptovský Ján. Občianski aktivisti už pred 3 rokmi hovorili o pochybeniach v projekte a upozorňovali na to, že obec pre chyby môže prísť o peniaze, ktoré už minula. Pritom keby dohliadali vlastne od začiatku, že čo sa deje, ako sa objednávajú, kontrolovali, tak nemuselo k tomu dôjsť. Poslanci obecného zastupiteľstva rozhodnú, aký postup zvolíme ďalej. A predpokladám, že budeme sa snažiť využiť všetky právne možnosti obce, aby sme túto čiastku nemuseli uhradiť. Ak by peniaze štátu predsa len vrátili, stálo by ich to toľko, koľko inak minú asi za 1 mesiac. Milan Velecký, RTVS.